Marlos. KOMC. Ciach Kiko. 2015 rok. 2015. Bez rekord. FTTR. TRMT. Za 30 strieborných zradil aj bratstvo. Minul to so šlapkou, dorazil chlastom. Zistil však kokotko, bolo to lacno. Čo už však takí sú ľudia, ich vlastnosť. Čo mi dáte za to, že ho ja vydám vám? Pýta sa kuprezak pánov, s nimi ho vydávam. V kýdaní rád pridáva, kamarát to predáva. Pred tvarou sa pretvaruje, z toho potom zespáva. 30 strieborných a pod nohami hra. Miesto zisku z banky bankrot, hamba, ľutosť a krach. Zrada, rada, zbada, hada, rada, zahráva sa s ním. Rad za radom jeden, druhý rad jej oddáva sa tým. Odrážajú nohy svojim, ešte sa tým chvália. Dúfam, že skapu všetci a ich tela spália. Vidíš, ten kríž, Satan versus Ježiš. Čo komu veríš, pred zradou není už viac kríž. Prichádza odtiaľ, málo kto ju čaká. Veľa príkladov v histórii a károv stále láka. Tá závisť, tá túžba, tie nesplnené sny. Všetko má cenu, aj zrada, aj my. Za 30 strieborných zradil aj bratstvo. Minul to so šlapkou, dorazil chlastom. Zistil však kokotko, bolo to lacno. Čo už však takí sú ľudia, ich vlastnosť. Za 30 strieborných zradil aj bratstvo. Minul to so šlapkou, dorazil chlastom. Zistil však kokotko, bolo to lacno. Čo už však takí sú ľudia, ich vlastnosť. Peniaze zrady, peniaze faloš. Zvady stav bestia, že po bitke na nôž. Nemôžeš uveriť, áno, tvoj kámoš je kradoš. Hnoj, čo ťa predal ten pedál, tak vstávaj, ty sa zmôž. Od nepamäti chyrujú sa príbehy o kráľovstvách. Sol na zlato aj 3 groše tam, kde bola macocha. Zrádzali sa rodiny za bohatstvo poklady. Bolo s nimi zle, nedobre konali za popravy. Tento mýtus pretrval a ostal tu až do dnes. Prevrtal sa až do špiku medzi ľudí kongres. O najväčších špinavcoch dneska píše Forbes. Už to není tajomstvo, bajka ako Loch Ness. Stále síce platí, neojebeš nemáš. Doser sa do gatí, je jedno aký smer máš. Ak si zradil prelove a 30 strieborných, maj kokot na podkove, rytný otvor priechodný. Maj kokot na podkove, rytný otvor priechodný. Za 30 strieborných zradil aj bratstvo. Minul to so šlapkou, dorazil chlastom. Zistil však kokotko, bolo to lacno. Čo už však takí sú ľudia, ich vlastnosť. Za 30 strieborných zradil aj bratstvo. Minul to so šlapkou, dorazil chlastom. Zistil však kokotko, bolo to lacno. Čo už však takí sú ľudia, ich vlastnosť. Ale nie všetko je na predaj, aj keď má svoju cenu. Lebo niektorá cena sa nedá vyjadriť a už vôbec nezaplatiť, hej.